Rovnosť príležitostí v diplomácii je, myslím si, že len zúžený priestor tej témy celkovej, že rovnosť príležitostí žien v spoločnosti, pretože hovoríme paradoxne o väčšinovom obyvateľstve spoločnosti a je to luxus a je to mrhanie talentom, zručnosťami a kreativitou prakticky polovice obyvateľstva, ak nevyužívame potenciál žien. Takže nie len v diplomácii, ale v celej spoločnosti a špeciálne na Slovensku by sme mali tejto téme venovať ďaleko väčšiu pozornosť a diskutovať o nej. Rovnosť príležitostí je otázka férovosti, základného rešpektu ľudských práv a hlavne využitia potenciálu všetkých členov spoločnosti. Nemyslím, že sa to týka len diplomácie, týka sa to proste celej spoločnosti a hlavne je to základnou hodnotou každej slušnej spoločnosti, byť férový. Myslím si, že je to dôležité pre každú krajinu a pre nás osobitne, pretože v tejto oblasti sme ešte nepokročili podľa mňa dostatočne ďaleko. Diplomácia je aj vlastne prezentáciou našich národných hodnôt a ich exportom do zahraničia, tak práve v diplomácii musíme mať istotu, že je zabezpečená rovnosť príležitostí. Tak ako v zahraničnej politike, tak aj v inej politike sektorovej, myslím si, že by sme mali fungovať vo vyvážených tímoch, v zložených tímoch aj z mužov, aj žien, aby pohľady na riešenia, ktoré prinášajú rôzne výzvy a krízy, boli robené s prihliadnutím názorov všetkých zložiek spoločnosti. Takže platí to aj na diplomáciu, to isté. Už len z toho, že toto povolanie sa týka komunikácie, je to aj o komunikácii hodnôt. Jednak smerom navon, to znamená, že reprezentuje to hodnotové nastavenie krajiny navon, ale aj dovnútra, smerom k domácemu obyvateľstvu. Takže tento rezort má takú špeciálnu pozíciu a možno až zodpovednosť stáť za tými hodnotami a tak trochu tlačiť spoločnosť a iné rezorty dopredu. Je vedecky dokázané, že každá skupina ľudí, každý tím, ktorý je čím viac je diverzifikovaný, tým viac je úspešnejší a tým viac je kvalita tej práce vyššia. Navyše v zahraničnej politike existuje niekoľko naozaj dôveryhodných prieskumov, ktoré hovoria, že tam, kde participujú na vytváraní mierových dohôd ženy, tak ten mier je o mnoho trvalejší a rozvoj tej postkonfliktnej spoločnosti je aj dlhšie udržateľný. Takže ženy patria za rokovací stôl a sú nevyhnutnou súčasťou zahraničnej politiky. Zloženie spoločnosti je veľmi diverzifikované, rôznorodé. Je vždy na škodu, ak sa napríklad na najvyšších priečkách v akýkoľvek organizácii vytvorí monokultúra akéhokoľvek druhu. Každá monokultúra vedie k rôznym patológiám, diskurs sa uberá istým smerom, isté témy sú preferované, takže diverzita prináša normálnosť, odráža celospoločenské témy, tak domáce ako aj zahraničné a zároveň znova z prieskumov vieme, že aj riadenie takýchto organizácií je efektívnejšie v kolektívoch, ktoré sú zmiešané a je príjemnejšie, pretože ľudia sa naučia viacej sa počúvať napríklad, viacej kolektívne riešiť veci a možno riešiť aj témy, ktoré predtým neboli na stole, čiže je to aj skvalitnenie obsahu tej práce. Dnes už napríklad veľmi dobre vieme, že rovnosť príležitostí veľmi úzko súvisí aj s celkovým ekonomickým úspechom krajiny, ale aj so stabilitou a bezpečnosťou. Napríklad tam je vysoká miera súvislosti, krajiny, ktoré najviac prosperujú a sú bezpečné, sú zároveň najviac rodovo vyvážené. Myslím si, že takéto diskusie sú potrebné, pretože pomáhajú senzitivizovať túto tému, pretože potrebujeme viac mužov do tejto debaty, aby jednak nemali pocit nejakého ohrozenia, ale aby prispievali alebo boli súčasťou riešení. Tie diskusie sú potrebné preto, aby sa jednak poukázalo na to, aký je stupeň zastúpenia žien v diplomácii, ale hlavne na to, aby sa vytvorili štrukturálne podmienky pre ich možnosť väčšieho zapojenia sa. Pretože to nie je len o tom,
koľko máme žien na veľvyslaneckých postoch alebo na postoch generálnych riaditeľov, ale je to o tom, ako oni môžu vstúpiť do diplomácie a ako im diplomácia vytvára preto podmienky, aby vôbec do týchto vyšších stupňov mohli dorásť.